nás, Dave. A Milo. A toto je 5. diel z minihier? Nie. To je 4. diel z minihier, áno. Takže poďme sa na to vednúť. Hej, a ja som si zmenil skin. No a vyzerá trošku divnejšie, takže poďme si tam zahrať. Hneď sa pripojíme na nejaký server. A ideme na to. Ten už tu nabere sladkosti. A pôjdeme červeným. Keď ma nenakrmíš. Rýchle, ja si chcem zobrať svoju zbraň. Tak. Dobre, natočíme. Koľko tu budeme? Hej, a nemá tu na svoj 3 sekundy, dobre. On tu nemá svoj notebook, takže on veľmi nebude hrať, ale ja mu dám potom ešte, nech si to on skúsi. David, kde máš ešte sladkosti? Dole. Aha, pozri sa. Normálni musia takto strieľať jednu, ale ja viac. Oh my gosh. A co to budeme zabíjať? No, ale budeme zabíjať modrých. Aby sme jaký? Červený. A modrý. Tam je. Pum, dole. Keď fialovie, tak bude oný. No, tak je mŕtvý. Keď bude celý fialový, ale... On to ešte túto minihru nehral, to aspoň na tomto serveri. No a ešte chceme natočiť jednu minihru, takže sa máte na čo tešiť, áno. Bo chceme natočiť 8 videí, čo je mega, možno pre vás. Možno vytočíte 10 videí na deň. No ale chcem to všetko zrendrovať, zostrihať zo všetko za jeden deň a vydávať to v piatok a sobotu. Takže toto asi vidíte v piatok a ďalšie minihry vidíte asi v sobotu. 4. diel. 5. diel, ty kokos. Tam je modrý, Nie, to nie je modrý. Jezdem do armor. To sa nemôže už? Jo, vtedy mi to fungovalo. Nič, tak tam si myslím, nejak nebude. Je mŕtvý. Tam je. Tam sú. Jede. Sakra. To prehráme. No. To pravdepodobne prehráme. Ja sa skúsim pozrieť, či... Ale dovie si pozrieť zozadu radšej ty. OK, tak to už asi iba prehráme. OK, tak to nevychádza. Ten je posledný z nášho týmu. Zobral. No nič, tak sa uvidíme u ďalšej arény. OK, sme v ďalšej aréne a už to môžeš hrať. Keď stretneš nejakého mŕtvého, modrého, tak hoď na neho túto fľašku. Ok. A s týmto strieľaš pravým. Ktorým pravým? No, na výške. Jaj, tak tebe to predsa on ide to pravé. David, neklamal si ma náhodou vtedy? Ja som hovoril, že mi nefungovalo na tomto. My teraz budeme proti červeným, nie? Áno, a keď uvidíš, tam je jeden. Do keľu, páň na náš. No a keď uvidíš mŕtvého modrého, tak vtedy na jeho hoď tú fľašku a jeho to oživí. A potom máme viac percent vyhrať. Takže teraz vyzeráš tak, a keď ti na teba hodia tú fľaštičku, tak vtedy môžeš žiť. Takže ideme na to. Dávka si živola. No, tak asi mŕtvola. No, tak to sa prehráme. Hej, a vždy budeme strieľať tým, takže ja budem keby za červených a on za modrých. A chvíľu, čakajte. My to umrieme. Tu tak vysieť na stromčeku. Ok, tak ja si pôjdem ešte jedno kolo. Au. Na čo musím spôjť dole, takže... Žiješ? Nie. To spraví toto. One. No, strich, takže uvidíme sa u ďalšej arény. OK, pokračujeme. Teraz idem zase ja, ale za červený tým, OK. Ty budeš hrať za modrý vždy. No a ja to už prestáva baviť.
Neviem prečo, ale dobre. No, tak neviem, čo prestáva alebo neprestáva. No a skúsime to teraz aj opatrnejšie. Budem šriftovať, dnes nevidia môj nick a tam už idú. Tam už idú normálne. Čak my sme červení, nie? No, ale tam som videl takých modrých prebehovať. Pram. Dvere. Hej, vždy. I proste to robí. OK. Kašlem na to, idem na nich. Toto je brutál. Hitler ma. Hitler. Ma. Utekaj, skovaj sa kam. Úplne na nič. Atakuj. Dochyťame. To neregenerujú jabka. Nie? To ti jedine, keď si hodíš pod seba tú fleštičku a to ja budem musieť spraviť. Wow, dáme, takže to doprešíme. No, tak, no, ale my máme tak dej. My máme menej fleštičiek, proste, to nie sú také naše navždy, proste, no a... Lebo z neho odživíme. Ja som ho chcel oživiť. Čo sme zdochli? No nič, tak, no... Ja to strihnem a keď ma oživia, tak budeme pokračovať, ak nie, tak sa všníme u ďalšej areny. A čo som našiel? Melóny, no hneď si ukážeme, čo to je vôbec. Že vy to už viete, ale... Melon launcher. Je to ono. Božum. Oh my gosh. Božum. A proste to mega. A nič, poďme už do areny rovno. Tak čakaj, za chvíľu zastartuje, tak ja to aj mám ani strihať. Niekto je to diamant. Ideme diamantovi. Hej, vlastne, ty ideš. Áno. Ja idem, pán Mudrý. My sme... Modrý. Utekajme! Utekajme! Schorte! To budeme zapaľovať v Exite teraz, akože. To kamarát slakol. Ty by si do nich mal strieľať a nie sem. Jak ja dali bijať, hej. James Bond. No, James Bond zomrel. No nič, tak to strihneme a Som uvidíme perfekt. sa, buď keď ma naoživia, alebo keď budeme v aréne. OK, tak ideme ja teraz. No a ideme za červených, takže skúsime vyhrať. No chcem si pozrieť moje heslo na Minecraft. Ja to nájdem. Nie, ty to nenájdeš. Ja už to vidím. Ja to nájdem. A už to mám. Ja si zomrem. Nie. Ale áno. No nič, uvidíme sa u ďalšej areny, alebo keď ma oživia. OK, takže teraz ide Milo. Keď ťa držala ten skrička. No tak poďme na to. Máš šťastie, že tu nemáš kamarátku, ale by si to mal také trapné. Ty tu máš fotky. Ideš? Jeden trapas za druhým. A kde mám pištol? A tu. To nie je pištol. Tak to tak vyzerá. A ja to volám pištol. Lebo som to udal retardovaný názov. My sme modrý či červený? Červený. No ty si červený. Mami, utekajme. Ja sa neviem trafiť. Oživ na koho? Asi niečo. To čo oživ určite. No tam boli traja. Pomocná. A čo mám oživiť? No nič, tak... Asi počkaj, ne, no. No už si prehral. No nič, tak uvidíme sa u ďalšej areny. Tak sme u ďalšej areny a teraz ideme ja, no už si dáme s teba posledné dve areny, takže... No, v tejto mape ja vôbec neviem hrať, takže... To je veľká. Tam by som ja prehrala hneď.
Tak, ty už David, čas. neoživíš sa trošku? No nie. Vyzeráme tak trocha mŕtvi. Na štvrtinu mŕtvych sme. My sme sa Poďte celkom... nám tam. Čo? Skús prosiť. Beleze, heal me. Pomohli nám. No nie. Keď ešte nežijeme. Joj, no prehrali sme. No tak skúsime poslednú arénu, kde už bude zasa hrať. Ale Milo. OK, tak sme v ďalšej aréne a tu už lezi vlastne tie, je to posledná aréna. Ajajaj. Rúpe jak Viking. Počkaj, my sme? Modrý. Ja, moja obľúbená farba. Ďalky červenú neznášam. Ja to nie. To je farba lásky. Aj keď na ňu mám nafarbené vlasy. Tak, ty si. Taký červeňác. Pomoc! Pomoc! Pajáci! Idú po mne! Nemusíš vždy utekať, keď ti zabijú. Ale ja chcem. Výborné. Kokos, my sme nevyhrali ešte jednu arénu. Ne. Na koho musím zabiť? Na koho? Ja som ako zajímalo som na koho. Som nepomohol? Nie, lebo si to mal hodinu, neho a nie 2. Pardon. Čo? Vyhrali sme ale. Jo! OK, tak sme to vyhrali, no. Oh my gosh, som lepší hráč než ty. No, tak ja to už dotlčím rovno pri Gabe. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak nie, tak dajte dislike. Samozrejme nezabudnite dať komentár, odber. A ja sa s vami lúčim a ahoj.